A Dominika vytiahla zo skrine chlpatú vestičku. Neprestáva ma prekvapovať, ako je možné, že človek, žena, muž dokáže samého seba natoľko kaziť oblečením. Reálnym príkladom zo života je napríklad Dominika, ktorá vyzerá ako 89-ročná teta z Horná Mariko. Ale hlavne mám pocit, že ona volí veci zo sekcie pyžamo na bežné nosenie. Akože naozaj na jednej dospelej 30-ročnej žene nemajú čo byť chlpaté gule z mikiny na tom pončo, čo je jak vyrezané z koberca, rozgajdané topánky, kámo, veď v tom nikto by nevyzeral dobre. To není o postave, o váhe, o ničom, to je proste škaredé oblečenie. A očakáva, že v tom bude vyzerať dobre? Proste, dobre.